No Doriti, už sa neviem dočkať jej. Tak ahojte frajeri, my sme nešťastné uhorky Doriti, dnes vám ukážeme ten Cancer, no poďme na to. Čaute ľudia, už sme sa dávno nevideli, Dúfam, že už sa ani neuvidíme. lebo viete, boli Vianoce, Nový rok, čiže keď sme pri tom novom roku, tak všetko najlepšie do roku 2018. No, tak ja som si pre vás pripravila takéto nezvyčajné vianočné video, v ktorom vám ukážem, čo som dostala pod stromček. Čiže takéto skvelé rifle s dierami, ako vidíte. What the fuck, netvár sa tak na tých videách, prosím. Ďalej. Klasika, teplé ponožky. Radšej Gucci. A niečo, čo sa žide každému dievčaťu. Kabelku. Preboha, veď prosím dosť. A mám pre vás ešte jednu skvelú novinku. Aby ste si nemysleli, že som volám Karina Guska, tak ja som vymyslela si youtuberské meno vlastne. Super, teším sa, aké youtuberské meno to bude, lebo Karina Guska je otrasne. Takže budem sa volať Gota. Čiže od dneska to bude Fangota TV. Preboha, na to si ako prišla. Takže sa majte, vás pozdravujem. Pozdravuješ nás, Jupí. A ďakujem za vaše odbery a za vaše lajky. Nemáš za čo za tie lajky. Tak sa majte. Tak ste to videli, Edith Uhorka, Tibor.